Takže čaute ľudia, dneska to bude gameplay zo hry F1 23. Dúfam, že ma veľmi dobre počujete, pretože túto hru som si kúpil nedávno, tak by sme si ju mohli zahrať. Mám formu od Alpine Between a dúfam, že toto kolo dám čo najrýchlejšie. Trošku sme prešli cez boxy, alebo čo to bolo, ale vôbec nevadí. Ani trošku prechod nie je veľmi zlý. OK, tu je nejaký tragikomedik pred nami, ten neviditeľný. Hráme ako time trial, to znamená, že budeme hrať s formulou, ktorá proste bude nás merať, ako ideme a musíme prekonať svoj minulý čas. Ale toto som naozaj nebol ja ten minulý čas, ale OK, toto je moje prvé kolo. OK, vidíte, táto Alpine Between formula má veľmi silné ako tie také brzdy, pretože neviem, čo sú to za brzdy, ale sú teda silné, ako môžete vidieť. Takže tak, toto bude len pár minútový gameplay z tejto hry, pretože som v tomto začiatočník, až takto dobre neviem hrať. Chcel by som prejsť na jak sa to povie, obťažnosť custom, aspoň do konca tohto roka, lebo ja som v hre tejto absolútne nový. Budem to zdieľať s vami na YouTube. OK, toto bolo veľmi tesné. Tento okruh ani neviem, ako sa volá, asi je to Imola, neviem. Som v Formule 1 nový. OK, Delta mi ukazuje, že mám veľmi dobrý časový span, takže ešte môžeme ísť. Dobre, ideme bomby. Kebyže ešte chcete dieliť z tejto tu na hry, tak mi určite nezabudnite dať like, odber, zvonček. Pretože to mi veľmi pomôže. OK. Pecka, ideme. Alpine formule sú naozaj rýchle. OK, ideme. Trošku sme prešli cez hranice, ako by sme mali. Kebyže je to aspoň o tieto malé boxíky, tak je to ešte dobré. A to by sa ešte dalo. Tu nie je vidieť. Áno, chvíľu asi budeme mať penalizáciu, to je jedno. Hlavne, že ideme, Delta mi ukazuje, že idem dobre. OK, nezabrzdil som. To bol veľmi veľký risk, ale podaril sa. A nie, lebo zase je pred nami formula od minulého času. No tak toto je teda asi naozaj neviem hrať. Ja som v tejto hre veľmi naozaj zlý. OK. To je cez hranicu. Aj moje gumy. Potrebujem potom zajsť do boxov. Kde sú boxy? Potrebujem zajsť do boxov si vymeniť asi gumy. Bo toto sa naozaj nedá. Čo toto je? Čo to bolo? Tam sa asi išlo do boxov, nie? Mám taký pocit. Som tejto hre naozaj veľmi zlý. To nevadí. Učíme sa. To čo to bolo za turovanie? Bim. Dobre, nie, ja sa pohrávam super.
Škoda, že to nie je len o pár sekúnd. Tento okruh je naozaj veľmi pre mňa ťažký, ale existujú aj ťažšie okruhy ako Saudská Arábia, Veľká cena Monaka a tak ďalej. Výborne. Hlavne to buglo. OK, pre nami je tá Between formula, možno ju dobehneme. Naozaj, tu sa hrá o skotiny. Je toto naozaj možné? Predo mnou je bývalý časový stav. Dobre, to som neurobil chybu, ale možno aj trochu urobil, ja neviem. OK, ideme. Ale meškáme. Mal by som, viete čo? A dosrám naplno. Musím. No, tak asi ani nie. Ja toto neviem naozaj hrať. Tam sa ide do boxov, videli ste? OK, už veľmi dobre viem, skade sa ide do boxov si vymeniť gumy. Ja som nový na týchto mapách, ja to absolútne že neviem hrať. To mi trošku pribrzdilo. OK, ideme. To je niečo podobné ako formula na českej diaľnici, ktorá sa stála pred pár dňami. Wow. Super. Ideme bomby. Chvíľu to bude druhé kolo. Vtedy sa vychádza z boxov, už to veľmi dobre viem. Po chvíľu budeme pri boxoch, nebojte sa. Poďme si vymeniť naše pneumatiky, lebo nedobre držia na tejto ceste. OK, nezabudnúť na boxy. Dobre. Dobre. Keď sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite zanechať like a odber zvonček. A my sa uvidíme pri ďalšom videu, tak nezabudnite dať like. Tak čau.